Takže všetkých pozdravujem na konci 43. dňa. Najprv by som chcel povedať pár vecí k únave, ktorá už pomaly sa začína prejavovať. Tie týždne a týždne nechali na sebe znať, že proste, že sa to zberá, až to dosahuje pomaly štádia, kde vlastne všetci asi bežci to majú tak, že funguje ich telo v dvoch režimoch, režimu behu, režimu spánku, žiadny iný režim ani nepozná, takže v podstate keď buď bežíte, alebo keď robíte nejakú inú činnosť, tak okamžite zaspíte, takže keď sa posadíte, tak okamžite začnete zaspávať. Tak toto je presne aj so mňou a vlastne aj tu zase keď robím tie videá, tak tiež moje telo sa silne pýtalo do toho druhého režimu, takže väčšinou sa chystá hneď zaspať, takže ja v podstate tá únava sa prejavuje už tak, že naozaj, že kdekoľvek sa posadíte, hneď zaspíte. Takže vlastne tieto videá sa snažím robiť čo najrýchlejšie, aby som pre nich zaspával a nie vždy sa mi to podarí. Takže aby ste sa nezlakli, keď tu začnem zaspávať zase. A k dnešnému dňu bola veľká vlhkosť, ale nebolo ani zďaleka tak teplo ako už niekedy pred pár dňami, ale tá samotná vlhkosť je už dosť náročná, potkáva na to, neste zvyknutí, takže väčšinou to vyčerpáva a neviem, veľa ľudí to stojí veľa síl, samozrejme aj mňa, neviem, samozrejme tá vlhkosť na mňa pôsobí aj všeobecne už pravdepodobne aj únava z celého závodu, už jednoducho tie nohy nie sú také silné a čiže každá míľa alebo každé kolečko, ktoré chcete spraviť, vás stojí viacej síl, ako to bolo povedzme pred týždňom, pred dvoma. Grahák dneska mal posledný celý deň, zajtra bude končiť pravdepodobne niekedy po obede, neviem koľko mu ostáva, možno 30 mil, alebo koľko, alebo 35. Pardon, takže niekedy po obede dobehne. Dneska išiel pomalšie ako posledné dni, proste tiež žalo, že sa necíti vo svojej koži a nie je to tak, ako to bývalo na začiatku Sarvagata. Ráno behal, aj po obede behal veľmi dobre, ale k večeru už potom kráčal. Pravdepodobne zase dohnali tie šinspliny alebo niečo, čokoľvek. Čo sa týka mňa, tak ťažký deň to bol, to vlastne musím priznať. Aj keď ráno to možno že nevyzeralo také, že to bude až také náročné, ale ja neviem, po prestávke začínalo byť ťažšie a ťažšie a každé kolečko sa oveľa ťažšie robilo. A nakoniec som spravil 115 kôl, takže rovnako ako včera. S tým som spokojný, pretože môjim cieľom je akorát dať spraviť čo najviac kôl, teda ako dať každý deň do toho úplne všetko, aby som proste vedel, že som tento deň sa neflákal alebo nenechal vlastne nejakú rezervu na ďalší deň. Proste každý deň sa snaží dať všetko, čo vo mne je. Teraz je bohužiaľ vo mne iba 115 kôl. Puškár. Myslím, že ide veľmi dobre. Pravdepodobne bude končiť sobotu. Vrálo, že špekulovalo to, že by skúsil skončiť aj v piatok, ale myslím, že by musel robiť, čo mi on teda vravil, neviem, čo to je pravda, nejakých 120 stôb alebo neviem čo. Atmavír tiež mal ťažký deň dneska, presne ako včera, spravil 114 a tiež mu to nejak nešlo, tá vlhkosť a všetko proste sa nejako odrazilo a nohy ho tiež tak neniesli, ako by si prial. Vasu, klasika, neviem čo o tom hovoriť, proste, no proste, ide to. Dobre, poďme ďalej, nech to máme rýchlo za sebou, kým sa to nezložím, Stutišil. Snaží sa, chýba mu neviem koľko mil, aby mohol dobehnúť v časovom limite. Musí robiť niečo cez 120 kôl, aby bol schopný kvalifikovať. Aby mohol teda dobehnúť, takže dneska včera spravil 120 kôl, dneska sa snažil spraviť ešte najviac, neviem koľko, ale vyšiel celkom dobre do obeda. Večer vyšiel potom pomalšie. Pradip
Išiel tiež dneska väčšinu, už behal, ale nebolo to až tak... nešlo mu to až tak. Už pomaly neviem, čo rozprávam, takže poďme ďalej. Arpán. Dneska sa snažil trošku pobehovať, aby sa, povedzme, už dostal konečne zase do nejakého šfungu, alebo čo, do nejakého, by začal sa cítiť lepšie a asi pravdepodobne to už menej boli, lebo nebol to samozrejme nejaký beh a extrémny, ale proste videli ste, že sa snaží aspoň trochu rýchlejšie prepletať nohami. Takže tak. Baladev dneska mal v podstate ťažší deň ako posledné dni, spravil 77 kôl. Tiež celý deň musel chodiť, neniesli ho nohy. Naopak Anand Lahari chytil, neviem, od rana nejakú šialenú energiu a začal behať úplne neuveriteľným štýlom. Možno 6,5 kolečka, 6,5 minúty na kolečka alebo také niečo. Proste prebiehal nás každého a neviem, ja možno dvakrát za hodinu alebo ešte viac. Nakoniec mu to tempo vydržalo niekedy do štvrtej, alebo do po štvrtej. Takže neviem teraz, kde som skončil, takže Anand Lahari. Mal som, že do tej po štvrtej by mu to vydržalo ako behať a potom už musel začať kráčať, keď som sa opýtal, vravo, že proste pravdepodobne to prepalil a dokonca dňa vlastne do nejakej pol jedenástej, kedy končil, sa úplne vliekol, pretože mal úplne dosť, bol úplne hotový, vyčerpaný. Nakoniec spravil presne 100 kôl, čo už nespravil veľmi dávno, ale tiež som povedal uvidieť, ako sa bude cítiť zajtra, že či to, čo spravil, že proste, že mu to pôjde. Že zajtra bude sa ešte ako tak cítiť, aby bol schopný behať. Dobre, poďme konečne na modlitbu. Tá je z 15. júla 2007 a znie: Len jediná, only one choice, my Lord's compassion eye. Len jedna voľba. Takže ešte raz. Pokúsim sa to ešte raz prečítať. Only one choice, my Lord's compassion eye. A preklad je len jediná voľba. Súcitné oko môjho pána. Dobre, takže vidíte, že už únava ma naozaj zmáha. A zajtra má byť teplota je posledné dni, už nie je taká vysoká. Má maximálna denná teplota nejakých 26-27 stupňov. Ráno býva možno 21. Čo už niekedy sa cíti, trošku cítite chladno, ale vlhkosť je stále cez 80%, aj keď máte 21 stupňov a 80% vlhkosť, behom hodiny ste úplne mokrí a proste pot sa vás leje, takže je to vždy náročné. Takže that's it a uvidíme sa zajtra.